Nemôžeme diviť, že tma je tma, neriešme tam tmu, tam prinášajme Krista, svetlo a Ježiš tam dá kvas, ktorý nakvasí v ich živote, amen? A oni sa obrátia a potom im dá pochopiť, že majú byť v manželstve a potom ich posvetí, amen? Lebo to je Božia vôľa. Toto není to, čo Pavel hovorí, ale Pavel hovorí, ak počúvaj, ak nechceš, aby zničil liberalizmus svoj život, tak prosím ťa, rozsúď človeka, ktorý hovorí, ja som tvoj bratče. Ja mám veľké duchovné dary, ale ktorý sa nazýva bratom, verž 11, no pritom je smilník, je lakomec, modloslúžobník, rúhač, opilec, s takými ani len nejedávať. Že kvas vždycky nakvasí. Nemôžeme čakať, že kvas prinesie niečo iné. Úloha kvasu je vždy priniesť, nazvem to úrodu, sorry som lajkej, no tak nakvasiť nejaký chlebík, alebo priniesť kyslosť, nakysnúť. Prepáčte, budem sa musieť naučiť nové slova, ktoré málo kedy používam, dobre? To je úloha kvasu. Nemôžeš čakať, že kvás prinesie niečo iné a Ježiš Kristus, keď hovorí a keď aj apoštol Pavel hovorí a celkovo prejdeme, dneska budeme mať tematickú, nebudeme mať výkladovú kázeň, tak keď písmo hovorí o kvase, tak hovorí o dvoch úlohách kvasu, že môžu v našom živote nakysnúť veci, ktoré nie sú z Ducha Božieho, môžu nakvasiť veci, ktoré nás môžu zničiť a oddeliť od Pána a rovnako Ježiš Kristus prirovnáva Božie kráľovstvo alebo nebeské kráľovstvo ku kvasu. To znamená, že môžu v našich životoch nakvasiť veci Božieho kráľovstva. Ak budem hovoriť o kvase, tak budem hovoriť o tom, že kvas je niečo, čo rozhodne, čo v tvojom živote bude rásť. Či to bude Kristova vôľa, či to bude Boží život, či to bude nebeské kráľovstvo v tom živote, alebo to bude niečo, čo ťa oddeli od Boha, čo ťa zatvrdí a čo ťa v koniec koncov zničí. Veľmi vážna kázeň, veľmi vážne pasáže, ktoré sa dotkneme. A poďme rovno do prvého textu. Ja by som bol veľmi rád, keby sme si nalistovali Evanjelium podľa Lukáša, 13. kapitolu. Budem rád, ak to celé budeme sledovať. Ešte na úvod by som chcel povedať, že do našich životov je hádzaných niekoľko myšlienok denne. Nepozeral som si štatistiky, možno by som ešte našiel štatistiky a znelo by to zaujímavejšie, ale chcem ti povedať, že dennodenne do tvojho a do môjho života je hádzaných niekoľko myšlienok, niekoľko názorov, niekoľko pohľadov a my vieme o tom, že dokonca aj táto spoločnosť, ktorá je sekulárna, rieši problém konšpiračných médií. Nebudem o tom hovoriť, ale je to reálny problém. Prečo? Pretože to je niečo, čo sa dokáže šíriť. Keď príde a padne nejaký kvas v podobe nejakého názoru do tvojho života, vždycky to prinesie niečo v tvojom živote. Mnohí ľudia sa dokážu báť sklamstva len preto, pretože do nich padol kvások klamstva a lží. Rovnako kvások pravdy môže mnohé veci dostať na správnu úroveň, a preto je veľmi dôležité, ak hovoríme o celospoločenských veciach, ja nemám na to zázračné riešenie. Ja len viem, že Ježiš Kristus je pravda a odpoveď na všetky situácie. Ja len viem, že tuto na zemi my nehľadáme spasiteľa. Ani počas týchto volieb nehľadáme spasiteľa, ani vo svetových veľmociach nehľadáme spasiteľa. My očakávame Ježiša Krista, ktorý príde, ktorý je jediný spasiteľ. Amen na túto zem. Ale chcem ti povedať, že existuje oveľa vážnejšia oblasť tvojho života, ako je možno politická alebo mocnárska sféra, ktorú veľmi často radi pozeráme, ja neviem, na webo a na YouTube a tak ďalej. To si tiež potrebuješ vyčistiť v Kristovi. A to je duchovná sféra. Kto môže hovoriť do tvojho života? Kto môže zasievať do tvojho života? A inak sa spýtam, niekto môže. Kto zasieva do tvojho života?
Aký kvas je tam nadhodený, čo môže vytisnúť, pretože málo kvasu dokáže nakysnúť celé cesto. Jeden malý kvas nakysne všetko. Jedna malá myšlienka, ktorá nie je z Ducha Božieho, môže zmeniť všetko. A rovnako jedna myšlienka z Ducha Božieho môže zmeniť všetko. Kvas má obrovský potenciál a je dôležité, aby to bol Kristus a Božie slovo, ktoré v nás kvasí. Amen? Amen. Tak si prečítajme Lukáš 13. kapitolu od 18. verša. Budeme čítať, aj keď tam to není hneď o kvase, ale aby sme pochopili kontext. Po 21. verš. Potom povedal Ježiš, čomu sa podobá Božie kráľovstvo? K čomu ho prirovná? Podobá sa horčičnému zrnku, ktoré človek vzal a zasial vo svojej záhrade, kde vyrástlo na veľký strom a nebeskí vtáci hniezdili na jeho konároch. A ďalej hovoril, k čomu prirovnať Božie kráľovstvo? Podobá sa kvasu, ktorý žena vzala a zarobila do troch mier múky a všetko nakyslo. Ten potenciál, keď ešte Ježiš Kristus hovorí o kvase a zároveň o horčičnom zrne, je ten, že môže sa zdať Božie kráľovstvo hoc na úrovni len nejakej myšlienky alebo na úrovni len nejakej idei častokrát. Je to ako keby malé zrnko, horčičné zrnko, ale ten potenciál, ak je to zrnko Božieho kráľovstva, hovorí, že to je horčičné zrnko, ktoré sa zaseje do záhrady a ktoré má moc vyrásť vo veľký strom. A nie len to, Božie kráľovstvo môže vyrásť v tebe tak, že ostatné vtáky nájdu útočisko v tebe. Prečo? Pretože prekypuješ Božím kráľovstvom. Nie v tebe ako v človeku, ale v Božom kráľovstve, ktoré Kristus v nás zarodil. Amen? Dneska nechcem sa zamotať do toho, čo je Božie kráľovstvo. Idem tak opatrne, ale dám také základné definície, aby sme celé to vedeli. Pretože Ježiš Kristus sa snaží vysvetliť Božie kráľovstvo a preto používa podobenstvo kvasu, aby sme pochopili, počúvaj teraz, ako funguje Božie kráľovstvo. Možno je to nám to také vzdialené, lebo už kráľov veľmi nemáme a proste nejaké ešte, keď som povedal cisárstvo, tak to už úplne vás asi stratím, nie? Ale kráľovstvo je to, že má svojho kráľa. To je krajina, to je národ, to je niečo, čo má svojho kráľa. A my vieme, že my sa máme modliť, aby prišlo Božie kráľovstvo. Amen? V modlitbe Otče náš. Aby toto Božie kráľovstvo prišlo. Prečo? Lebo tu na zemi sa nedeje Božia vôľa. Dobre, počúvaj. Tu na zemi sa nedeje Božia vôľa, preto sa máme modliť, aby sa stala Božia vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Aby prišlo Božie kráľovstvo. Prečo? Pretože v plnosti nie je. V plnosti je Božie kráľovstvo tam, kde sa narodil Kristus, kde je prítomný Duch Boží, tam, kde vládne kráľ kráľov a pán pánov, pretože on je kráľom svojho kráľovstva. Amen? My sme jeho ľud a on je kráľom svojho kráľovstva. A zároveň, keď hovoríme o Božom kráľovstve, z tých jednoduchých definícií musíme pochopiť, že sa nejedná len o cirkev, ale jedná sa aj o cirkev. My sme Boží ľud, ale je tu myriad anielov, ktorí chvália Boha. Je tu kopec vecí, ktoré len z čiastky nám písmo ukazuje, ani nevieme to úplne uchopiť. Je to niečo, Ježiš Kristus povedal, že keby že moja armáda, alebo ako to povedal, moje vojsko nie je z tohto sveta, lebo keby bolo, tak ho pošlem na svoju obhajobu, keď ho chceli ukrižovať. Pamätáte ten? Tu stať. Jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta a veľmi je dôležité, že do Božieho kráľovstva sa dokážeme len znovu narodiť. Potrebujeme sa znovu narodiť. A ja ti chcem povedať, že evanjelium Ježiša Krista komunikuje toto kráľovstvo, hovorí o tom, že Ježiš Kristus je pán pánov a kráľ kráľov a že každé koleno a každý jazyk poklakne, to znamená, že sa každý s ním stretne, aj Hitler, všetci. Všetky duchovné mocnosti, čokoľvek, čo bolo stvorené, všetko vyzná, všetko poklakne a všetko vyzná, že Ježiš je Pán. Že iného Boha nie. To je Božie kráľovstvo. A Ježiš Kristus hovorí na inom mieste, môžeš si odskočiť, nemusíš, na inom mieste a hovorí v Matúšovi 12:28-30. Ale ak vyháňam démonov mocou Božieho ducha, potom k vám už prišlo Božie kráľovstvo. Veď ako môže niekto vojsť do domu silného muža a zmocniť sa jeho veci, ak najprv toho silného muža nespúta? Iba potom môže vylúpiť jeho dom. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto so mnou nezhromažďuje, rozhadzuje.
Ak vyháňam, to poznáme, to bola tá, to bol ten problém, kde ho obvinili, že pomocou vládcu démonov proste robí divy a zázraky, že to robí Belzebubom. A Ježiš hovorí, ale ak vyháňam démonov mocou Božieho ducha, tak potom k vám už prišlo Božie kráľovstvo. Prečo? Pretože v Kristovi sa zjavilo, že on je Pán. Že Ježiš je Pán. Že žiadna duchovná sila nás nezaujíma. Nás zaujíma to, že Ježiš Kristus je Pán. Amen? A toto je to, keď príde v plnosti Božie kráľovstvo, znamená, že Duch Boží tak príde, že to zrazu už nie je len o kázniach, už to nie je len o čítaní Božieho slova, ale zrazu Božie slovo sa stane realitou v tvojej situácii, sa stane realitou v tvojom živote a už to nie je len, že ak na synom slobode budeme naozaj slobodní, nejaké zasľúbenie, ale zrazu to v tebe pôsobí. Že sa to stáva skutočným v tebe. Vieš, a toto je to, čo Ježiš Kristus hovorí, že Božie kráľovstvo, to, čo si prijal, tak to nazvem na evangelizácii, má moc kvasiť. A je veľmi dôležité, aby to prišlo do tvojho vnútra, aby si uveril tomu Božiemu slovu a aby si počkal, kým to nakvasí celé cesto. Môže ťa to vo všetkom zmeniť. Prečo? Pre moc kvasu Božieho kráľovstva. A Ježiš hovorí, k čomu by som prirovnal Božie kráľovstvo? Kvasu, ktorý žena vzala, zarobila do troch mier múky a všetko nakyslo. Druhá vec, ktorú ti chcem povedať je, že toto podobenstvo hovorí, keď sa zamýšľame nad kvasom ako nad Božím kráľovstvom, tak hovorí, že v ňom je potenciál zmeny. To je zdrojom našej nádeje. Ak neveríme, že nás Božie kráľovstvo môže v nás vyklíčiť, môže všetko zmeniť a všetko nakysnúť, nemáme nádej. Potom kresťanstvo nemôže zmeniť. Potom nás kresťanstvo nemôže oslobodiť, nemôže v nás vyklíčiť, potom je to niečo, čo naháňame, snažíme sa uchopiť, ale v skutku to nevieme vyprodukovať. Ale ja ti chcem povedať, že to, čo je nemožné človeku, u Boha je možné, to, čo je nemožné tebe, môže v tebe nakvasiť celé cesto. A je veľmi dôležité, aby bol tento Kristov kvas Božieho kráľovstva vnesený, vmiesený do tvojho života. A teraz to poviem tak trošku prakticky. Prakticky. Nemusíš sa báť, že to v tebe nezakysne. Ty sa staraj, aby Boží kvas bol v tebe. Jediný. Tak sa znova pýtam otázky. Kto môže hovoriť do tvojho života? Kto môže kvasiť? Kto môže hádzať? Aké kvasy sa hádžu do tvojej mysle, do tvojho života? Aké názory, aké zdroje počúvaš? Čo všetko ťa môže ovládať? Čo všetko v tebe môže kvasiť? A ja ti chcem povedať, nech je to kvas nebeského kráľovstva, Božieho slova, Božej prítomnosti. Jediný jeho. Ja milujem, ak môžem byť osobný, ja milujem modlitby, keď sa modlím, Pane Ježišu Kriste, jedine Tvojho Ducha Svätého. Moc Tvojho Ducha Svätého v mojom živote chcem vidieť. A nie falošných duchov, nie falošné zázraky, nie falošné skratky, nič iné. Ja vzývam Tvojho Svätého Ducha, ktorý je tu, ktorý sa chce prejaviť, ktorý chce priniesť Božie kráľovstvo. A ak Ježiš hovorí, ak vyháňam démonov mocou Božieho Ducha, tak je medzi vami Božie kráľovstvo a zároveň písmo hovorí, kde je duch Pánov, tam je Božie kráľovstvo, sloboda. Diabol môže veľa vecí napodobiť. Inak by nefungovali vešci a všelijakí liečitelia a čokoľvek, všelijaké, neviem, dneska mám inak, a sa modlili za mňa a nejak si tu skackám celkom, že ma seklo v prvku. Amen. Ďakujem za našu modlitevnú službu. Ale, čo som chcel povedať? Áno, diabol môže tieto veci napodobniť. Je to tak, môže sa stať, môže, ja neviem, odísť bolesť alebo čokoľvek a nemusí to byť z Božieho ducha. Ale viete, čo diabol nevie napodobniť? Svetosť, slobodu, život nový, znovunarodenie. Toto je niečo, čo diabolovi je nemožné. A ak démon je vyháňaný, tak to nie je Belzebubom, hovorí Ježiš. To prišlo Božie kráľovstvo medzi vás. Ak je démon vyháňaný mocou Ducha Božieho, hovorí Ježiš, tak to nie je diabol, nikdy to nie je, to je rúhanie Duchu Božiemu, to prišlo Božie kráľovstvo
medzi vás. A pýtam sa, a sám som sa pýtal, keď som si toto slovo tu pripravoval, že nakoľko je zjavované a kvasané Božie kráľovstvo medzi nami v zbore. Máme túto túžbu, kvasí medzi nami, premieňa nás. Môže rásť, môže kypieť, môže kvasiť. Na záver tohto bodu chcem vám povedať, že Boží kvas nikdy nezlyhá. To nie je otázka, že by ono zlyhávalo. To je, že sme zanesení, a to musíme vidieť v kontexte aj štvorakej pôdy, však sme v jednej sérii, niektoré veci sa nám opakujú. To je otázka, či naozaj sme úrodnou pôdou, že či tam naozaj len tento kvas môže kvasiť, alebo je tam milión iných kvasov, ktorých sa teraz dotknem, na ktoré teraz poukážeme. Druhý bod, ktorý by som chcel povedať, a to už sú tie rôzne kvasy, ktoré nás môžu oddeliť, ktoré môžu v nás rásť. Ja som to nazval, že kvas falošného náboženstva. Alebo kvas náboženského kresťana. Text nám hovorí o kvase farizeov, saduceov, Herodes a zákonníci. Mohli by sme to takto celé prejsť. Nalistujeme si Matúša 16. kapitolu. Matúš 16. 1 a 12. Budeme hovoriť o kvase, ktorému sa máme vyhýbať. Prvý verš čítam. Na to prišli farizeji a saduceji a pokúšali ho. Ježiša. Žiadali, aby im ukázal znamenie z neba. On im však odpovedal, keď nastane večer, hovoríte, bude pekne, nebo sa červenie. A ráno, dnes bude nečas, nebo je červené a zachmúrené. Vzhľad oblohy viete posúdiť a znamenia čas neviete? Zlé a cudzoložné pokolenie si žiada znamenie, ale znamenie nedostane, iba ak Jonášovo znamenie. Nechal ich tam a odišiel. Keď učeníci išli na druhý breh, zabudli si vzať chlieb. Ježiš im povedal, dajte si pozor a varujte sa kvasu farizejov a saducejov. Premýšľali teda a hovorili, nevzali sme chlieb. Ježiš to spoznal a povedal, maloverný, čo rozmýšľate o tom, že nemáte chlieb? Ešte nechápete? A ani sa nepamätáte na tých 5 chlebov a 5000 ľudí a koľko košov ste nazbierali? Ani na 7 chlebov pre 4000 ľudí a koľko košíkov ste nazbierali? Ako to, že nerozumiete, že vám nehovorím o chlebe? Varujte sa však kvasu farizejov a saduceov. Vtedy pochopili, že im nehovoril, aby sa varovali kvásku, ale učenia farizeov a saduceov. Toto je text a toto je niečo, čo navezuje zase na minulotýždňovú kázeň. A my sme hovorili o tých 5 chlebov a 2 ryby a niekoľko tisícový zástup ľudí. Všimnite si, že do tohto celého prebudenia, do tejto celej žatvy, keď Ježiš uraduje, keď Ježiš káže na tej púšti v Becajde, keď Ježiš zasycuje, premieňa tých 5 chlebov a 2 ryby, priatelia, počúvajte, práve vtedy prichádza riziko kvasu náboženstva. Práve do toho zázraku, do toho momentu, do toho prielomu, do toho, že celý ten dáv nie je závislý na učeníkoch, čo som hovoril, ale celý ten dáv je závislý na Ježišovi a Ježiša vyhľadali na tom opustenom mieste Becajda. Tak práve do toho celého, práve vtedy, na to prišli farizeji a saduceji a prišli pokúšať a ukazovať a spochybňovať Ježiša Krista a celú Ježišovu službu. Ja ti chcem povedať, a vždycky budem hovoriť v takých troch rovinách, o definícii kvasu, potom budem hovoriť o Ježišovi, ktorý je v kontraste s tým kvasom, ktorý budeme preberať, a potom budem hovoriť na konci o antivíre. Sorry, trošku IT a pekárstvo dokopy. A neštudoval som kuchár Murár, hej. Takže definícia kvasu farizeov a saduceov, definícia kvasu náboženstva. A teraz počúvaj, či to nie je v tvojom živote. Vieš, čo je dôležité? Tuto nie je otázka, či si farizej a saducej. Tuto je otázka, že či tento kvas, toto učenie farizeov a saduceov nepadá do tvojho života. Či to nemá priestor do tvojho srdca prísť. Toto je to, čo Ježiš vyučuje svojich učeníkov. A ja ti chcem povedať najskôr definíciu kvasu farizeov a saduceov. Verš 1.
Na to, na tie všetky zázraky, prišli farizei a saduceji a pokúšali ho. A žiadali, aby ukázal znamenie z neba. Prvá vec je, už čo som trošku povedal, že farizei a saduceji, kvas náboženstva do tvojho života prichádza práve vtedy, keď zažívaš zázraky, keď zažívaš dotyk Ježíša Krista, keď zažívaš rému, pretože my vieme, že on na púšti učil o Božom kráľovstve, keď zažívaš blízkosť Ježíša. Práve vtedy prichádzajú farizei a saduceji. Druhá vec, ktorú chcem ti povedať, je, že oni prichádzajú a tento kvas v tvojom vnútri, nehovoríme o ľuďoch, hovoríme o tom kvase v tvojom vnútri, kvase učenia farizeov a saduceov, prináša v tebe to, že spochybňuje Ježíša a jeho službu. To je niečo, že sa nezameriavaš na svedectva toho, čo Ježíš už vykonal a môže konať, ale zrazu prichádza do teba irónia. Zrazu prichádza do teba také, že dobre, však v poriadku, ale my chceme vidieť iné znamenia. My chceme vidieť znamenia na nebi. My nechceme vidieť znamenia s rybami a s chlebmi a s uzdraveniami. Ak si Boží syn, aj z iných miest, ak si naozaj ten Mesiáš, ak si ten, za koho sa vydávaš, inými slovami, dneska by sme mohli povedať, ak Ježiš má naozaj pravdu a je jediná pravda, tak chcem vidieť znamenie na nebi. Ja ti chcem povedať, ak v tebe kvasí tento kvás, tak sa nezameriavaš na to, čo Boh už pôsobil, ale zameriavaš a hľadaš to, čo Boh ešte nespôsobil. A vymýšľaš to, čo by ešte mohol pôsobiť. A ja ti chcem povedať, nikdy v živote nestrať svedectva, ktoré Pán Boh v tvojom živote konal. Ježiš hovorí, zlé a neposlušné pokolenie si žiada. Aké pokolenie? Zlé. A aké pokolenie? Neposlušné. To je kvas, ktorý pokúša. Ja ti chcem povedať, prestan spochybňovať Ježišovo dielo v tvojom živote. Je to bytostne dôležité, aby ťa to nezničilo. Zamyslíme sa nad tým, prečo Ježiš Kristus o kvase farizeov a saduceov hovorí práve učeníkom. Prečo to práve im hovorí? Pretože oni sú v riziku. Prečo to máme v slove? Pretože ty si v riziku, my sme v riziku. V čom? Že budeme spochybňovať Božie slovo. A ja ti chcem povedať. To najcennejšie, čo máme, je Božie slovo a prítomnosť Svätého Ducha, priateľa. Božia prítomnosť a Božie slovo. To ide ruka v ruke. Ak to oddelíme, to není to. Ruka v ruke. To je to najcennejšie, čo máme. Nerobme sa teraz, budem prakticky, srandu z Božieho slova. Nech v tomto zbore nemá priestor si robiť srandičky z Božích veršikov. To je to jediné, čo máme. My nechceme tento kvas. My chceme sa tešiť, že Božie slovo v nás môže zakvasiť. Ja rozumiem všetkým tým zlozvykom. Sám som niekedy, však sme študovali teológiu, to je veľké pokušenie si neurobiť srandu niekedy z nejakých Božích vecí. Ale sám som bol v tomto napomenutý. Nie, my nebudeme budovať iróniu a zľahčovať pravdy Božieho slova, my sa môžeme smiať na celom svete, to je v poriadku. V rámci mantinovu. Ale z Božieho slova nie. Prečo? Pretože Božie slovo je kvas Božieho kráľovstva. A tretia vec, ktorú vidíme pri definícii kvasu farizeov a saduceov, je, že sa s tým, že chceli znamenia na nebi, tak oni sa povyšovali svoju, ja som dal v úvodzovkách veľkých, svoju vierovku, alebo by sme mohli povedať teológiu nad Kristom. My chceme väčšie znamenie. My nemôžeme stratiť kristocentrizmus. My si nemôžeme spraviť proste z písma nejakú inú svoju bez Krista, nejaké náboženstvo, niečo. A Ježiš Kristus, viete čo hovorí? On nehovorí, že neviem urobiť tieto znamenia na nebi a na zemi. Ale on hovorí, vy nedostanete žiadne iné znamenie, okrem znamenia Jonáša. To je presne to isté, ako poznáte Boháč a Lazár. Ježiš Kristus o tom hovorí, že Boháč a Lazár, Boháč a chudák sa dostali do pekla. A ten Boháč hovorí, že prosím ťa, aspoň daj, nech príde niekto, niekto vstane z mŕtvych, aby moje deti uverili o tom, že proste existuje toto miesto. A viete, čo povedal Ježiš? Ak nepočúvali v tomto celom, ak nepočúvali Mojžiša a prorokov, neuveria ani keby niekto stal z mŕtvych.
My si nemôžeme robiť iróniu z toho najväčšieho zdroja kvasu Božieho kráľovstva. A to je, že Kristus zomrel, na tretí deň vstal z hrobu z mŕtvych a nás môže spasiť a zachrániť. Amen. To je kvas Božieho kráľovstva. To je to isté, čo Jonáš prišiel zvestovať do Ninive. Tretia vec, ktorú chcem, teda druhý aspekt v tomto druhom bode, kvasu farizeov a saduceov náboženstva. Už sme si ho definovali, ako vyzerá. A chcem ti povedať, ako je to v kontraste s Ježišom. To sa hýbeme vo verši 2 až 4. A ja to nebudem celé čítať, lebo aby sme to všetko stihli, hýbeme sa vo verši 2 až 4. Ježiš Kristus im odpovedá a hovorí, keď nastane večer, hovoríte, bude pekne, nebo sa červenie, a ráno, dnes, nečas, nebo je červené a zachmúrené. Vzhľad oblohy viete rozpoznať a neviete rozpoznať znamenia čias. Potom tam hovorí o tom znamení Jonáša a potom sa píše vo verši 4, nechal ich tam a odišiel. Ja ti chcem povedať, Ježíš ako predstaviteľ kvasu Božieho kráľovstva reaguje na falošný kvas náboženstva a farizeov. A tu nechcem sa zapliesť, kto boli farizei a saduceji, lebo oni sa držali viac menej tej judaistickej tradície podľa svojej línie, chceli to nejako uchopiť. Možno by sme mohli povedať, že farizei boli veľmi blízko k Ježišovmu učeniu, pretože verili aj v zmrtvých stane a verili a čakali na Mesiáša, verili v posmrtný život, a to saduceji nie. Ale všimni si, že sa oni spojili tieto náboženské smery, ak mali ísť proti Kristovi, tak sa zároveň spojili a išli proti Kristovi. To môžu byť aj bratia a sestry, alebo ľudia v našej periférii, ľudia, ktorí môžu sa nezhodnúť na milión iných veciach, ale v jednej veci sa určite vedia zhodnúť. A to je, že budú vyzývať a budú hovoriť o tom, že Božie kráľovstvo nemôže kvasiť dostatočne. Prečo? Lebo nie sú znamenia na nebi. Ale my máme znamenie Jonáša. A Ježiš hovorí, a teraz počuje prakticky tri veci pre ten. Ježiš hovorí, vieš rozpoznať počasie? Vieš rozpoznať. Ak vieš rozpoznať počasie, vieš rozpoznať mňa, hovorí Ježiš. Počúvaš ma, farizej? Hovorí Ježiš. Ak vieš rozpoznať počasie, vieš rozpoznať mňa. Počasie vieš rozpoznať a nevieš rozpoznať môj deň, moju slávu, mňa, moje zázraky. Musíš tu spochybňovať. Druhú vec, ktorú hovorí, nie je väčšie znamenie ako znamenie Jonáša. To znamená, čiňte pokánia, verte evanjelium. Už Ján Krstiteľ to prinášal do tej celej spoločnosti. Amen. A tretia vec, ktorú si všimnite, že tento kvás farizeov a saduceov stratí Krista. Ak v tebe zarodí, on ich tam nechal a odtiaľ odišiel. A teraz počúvaj. Ak tento kvás farizeov a saduceov už v tebe vyrástol, tak si stratil Božiu prítomnosť. Ježiš tam bol, Ježiš ti ukazoval a tebe to stále nestačilo, čo ti Ježiš ukazoval, lebo ty si stále chcel znamenia na nebi. Ale nakoniec to skončilo tak, že sa mnohí ľudia zamotajú, že v nich vykysne skôr, ako si uvedomia, že Kristus je tam blízko, že s ním rozprávajú, vykysne v nich to, že kým to celé sa pochopí, tak Ježiš už dávno od nich odíde a už nie je tam. A to je ten kvas náboženstva. Zostane ti niečo, že ten dotyk s Ježišom bol skutočný, ale v skutku sa nevieš modliť, pretože čo, kde je Ježiš? Nevieš čítať, nevieš vnímať, pretože všetko ti príde, že to poznáš, alebo nejaké divné, lebo stále sa naháňaš za nejakým iným znamením, ktoré je na nebi. Ale ja ti chcem povedať, zameraj sa na to, čo Ježiš už vykonal a urobil. On ten 5000-ový zástup dal im najesť. Amen. A tu sa dostávam k antivíru, ako sa môžeme byť obrnení proti tomuto kvasu. Ako si môžeme dať pozor na tento kvas náboženstva. A tu sa budem hýbať zase vo verši 5 až 12. A tam je taký úsmevný celý dialog. Ježiš Kristus vyučuje svojich učeníkov a hovorí svojim učeníkom. Inak je veľmi dôležité si uvedomiť, že Ježiš to pokladal za dôležité hovoriť o tom. Ak ťa unavuje stále hovoriť o ja neviem, kvase a toto, celá táto séria dosť v niektorých pojmoch sa opakuje, tak ti chcem povedať, Ježiš to normálne pokladal za dôležité o tom hovoriť.
A prvá vec, ktorú v tom hovorí vo verši 6, Ježiš im povedal svojim učeníkom: dajte si pozor a varujte sa kvasu farizeov a saduceov. A všimni si tú reakciu. Učeníci začali premýšľať a hovorili: nevzali sme chlieb. Nevzali sme chlieb. Áno, Ježiš, určite o tomto hovoríš. A Ježiš spoznal a povedal im, spoznal, čo riešia, a verš 8, a povedal im: vy maloverní. Vy ľudia, ktorí máte málo viery. Kresťania, učeníci, vy, ktorí máte málo viery, vy viete, že nerozprávam zase o chlebe? Viete, že zase, a teraz budem hovoriť trošku k nám, viete o tom, že nehovorím zase o tvojich istotách? Už nehovorím zase, veď na púšti, dobre ste vraveli, že vyhľadne oné zástup, tak vy im dáte jesť, videli ste ten zázrak a teraz riešite, že ste si stadiaľ nezobrali do kapsy chlebík. A niekedy naše kresťanstvo vychádza tak, ako keby to bolo stále len, že prosíme a naše modlitby: Páne, ty vidíš našu potrebu, pomôž nám, ty vidíš, čo všetko, pomôž nám. Ale tuto, priatelia, Pán Boh nás chce vyslať do duchovného boja. Cirkev, my sme vyslanci, my sme, zároveň aspekt cirkvi je, že sme aj vojaci v duchovnom boji pre Božie kráľovstvo. Amen. A on je generál. A na to, aby si bol dobrý vojak v duchovnom boji, potrebuješ vedieť, odovzdať a nebyť maloverný, odovzdať všetky svoje potreby hladu. Prečo? Pretože pri Ježišovi sú naplnené všetky tvoje potreby. Počúvaj, ak je blízko teba Ježiš, ak hľadaš na prvom mieste Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, všetko ostatné vám bude pridané. Ak je Ježiš v blízkosti teba, neboj sa, on sa o všetko postará. A žalmista hovorí, že nevidel som spravodlivého žobrať o chlieb. On sa o teba postará. Ale tu, čo vidíme v tomto celom, keď sa vrátim naspäť, ľudia, ktorí riešia svoje chlebíky a ľudia, ktorí, a ja viem, aké je to ťažké, priatelia, Pán Boh ma mohol vyprostiť, že by som mal ľahúčký život. Žiaľ, ja rozumiem, že je to ťažké niekedy. Ale ak stále budeme riešiť istoty, a teraz počúvaj, ujde ti podstatný príkaz generála. Generál zjavuje stratégiu a hovorí: pozor, toto, nie že raz v budúcnosti môžete riešiť toto, straste si to, aby to nezakvasilo v tvojom vnútri. Potrebujete sa prečistiť, lebo tu teraz boli farizei, nech to nekvasí vo vašom vnútri. Varujte sa tohto kvasu. Inými slovami, bdejte, buďte ostražití. Videli ste tých farizeov? Bdejte sa ich. A Ježiš niečo chce vysvetľovať a Ježiš častokrát cirkev a kresťanov varuje, ale kresťania a cirkev, my sme ľahká korist, keď riešime stále svoj chlebík. Riešme to, čo Ježiš hovorí a jeho prítomnosť. Nebuďme maloverní. Verž 8, maloverní, čo rozmýšľate o tom, že nemáte chlieb? Ešte nechápete a nepamätáte si tých 5 chlebov a 2 ryby. Inými slovami, antivírus je: nikdy nezabudni. A znova sa opakujem, na Božie svedectvo. Nikdy. Jednoducho nezabudni. Tak ako vtedy rozmnožil chlieb, rozmnoží teraz. Tak ako vtedy naplnil tvoje strachy, naplní ich teraz. A teraz počúvaj, čo v tebe nemá kresťan koreniť. Chrán si úrodnú pôdu. Chráňte sa tohto kvasu. Vtedy, on to zopakoval, vtedy, verš 12, pochopili, že im nehovoril, aby sa varovali kvásu. Zaujímavé je, že viete, keď to pochopili? Keď Ježiš im celé svedectvo o tej púšti povedal. A nepamätáte, toto som urobil, toto a toto a toto. A oni vtedy: aha, to není kvások, chlebí. Ale to je učenie farizeu. Ďaká Bohu, že je milostivý a že nám niekedy pripomenie svedectva. Je veľmi dôležité, aby si nestratil svedectva. Veľmi. Posledný bod, ktorý chcem povedať, a to je kvás liberálneho kresťana. Nalistujme si 1. Korinským, 5. kapitolu. 6 až 13 budeme čítať. To prečítam od prvého verša, ale budeme robiť výklad od 6 až 13. Dobre, čítam.
Dokonca počuť, že je medzi vami smilstvo, píše Pavel cirkvi, a to také smilstvo, akého nie je ani medzi pohanmi totiž, že niekto obcuje s manželkou svojho otca. A vy sa ešte vystatujete, nie aby ste sa radšej rmútili a vylúčili spomedzi seba toho, kto sa takéhoto činu dopustil. Ja sám, hoci telesne vzdialený, no duchom prítomný, už som akoby prítomný, rozhodol, že toho, čo to urobil, treba v mene nášho Pána Ježiša, keď sa stretneme vy a môj duch, s mocou nášho Pána Ježiša, vydať satanovi na záhubu tela, aby bol duch v Pánovi deň zachránený. Tu sa iba pristavím, lebo nebudem toto vykladať. Aby bol zachránený jeho duch, to je veľmi dôležité. Kvôli tomu to je motív apoštola Pavla. Čítam ďalej. To, čím sa chválite, nie je dobré. Neviete azda, že trochu kvasu prekvasí celé cesto? Môžeme to spolu povedať? Trochu kvasu prekvasí celé cesto. Vyčistite starý kvás, aby ste boli novým cestom, keďže ste nekvaseným chlebom. Veď Kristus, náš veľkonočný baránok, bol obetovaný. Sláme teda sviatky nie so starým kvasom, ani s kvasom zla a nešlachetnosti, ale s nekvaseným chlebom čistoty a pravdy. V liste som vám napísal, aby ste sa nestýkali so smilníkmi. Teraz počúvaj. Nie však vôbec so smilníkmi tohto sveta, či zlakomcami, vydieračmi a modloslúžobníkmi, veď to by ste museli odísť zo sveta. Chcel som vám napísať, aby ste sa nestýkali s takými, ktorý sa nazýva bratom, no pritom je smilník, lakomec, modloslúžobník, rúhač, opilec alebo vydierač, s takými ani len nedávajte. Veď prečo by som mal súdiť tých, čo sú mimo nás? Nesúdite vari tých, čo sú vo vnútri? Tých však, čo sú mimo, bude súdiť Boh. Odstráňte zlého spomedzi seba. Mám pocit, že toto je jeden z najkontroverznejších textov vôbec v písme. Veľmi ťažko uchopiť a je okolo toho strašne veľa kontroverzií. Aj my sme museli v tomto zbore už zažiť cirkevnú disciplínu, alebo kázenskú disciplínu. Nechcem teraz o tom hovoriť, ale chcem hovoriť o tom kvase a zamerať sa na to, prečo sa tieto veci dejú. Nechcem sa zamerať na to, že sa má robiť cirkevná disciplína, lebo ona sa má robiť. Ale prečo sa má robiť? Viete prečo? Pretože trochu kvasu môže nakvasiť tvoj život. Celé cesto. Trochu zlého kvasu, trochu špinavosti, trochu liberálneho zmyšľa, trochu neviem čo, môže zničiť, zdemontovať tvoj život. Ty sám sa môžeš stať, ako títo ľudia v Korinte, ktorí sa nazývali bratmi a hovorili, že proste je to všetko v poriadku. A viete, čo je na tom paradox? Že korinská cirkev sa chválila. Aká je duchovná? Pretože tam boli duchovné dary. To bol charizmatický zbor. Ale pritom Pavel tu hovorí, že tam je počuť, že tam je také smilstvo, aké nie je ani medzi pohanmi. Dvojkolajnosť kresťanov, priatelia, je skutočný kvas, ktorý nám hrozí. Je možné mať dvojkolajnosť kresťanov a to, čo je veľmi dôležité, je, aby sme v skutku dávali pozor na zborovej úrovni, ale o tom nechcem teraz hovoriť, ale na svojej osobnej úrovni, aby takýto kvas, aby si s takým človekom, aby si s týmto kvasom nejedával. A teraz tu treba vidieť v tomto celom túto definíciu tohto kvasu, aby sme naozaj vnímali celý tento text, hýbem sa vo verši 9 a 11. Všimnite si, vo verši 6 teda. Tento kvás je také, že to sú ľudia, ktorí, že to, čím sa chválite, nie je dobré. Sú bratia a sestry, alebo ľudia, liberálni, tak to som to ja nazval, sorry, že úplne, ale že proste to, čím sa chvália, nie je dobré. Inými slovami, to, čo oni povedia, že je dobré, je zlé. A to, čo je zlé, nazvu, že je dobré. Tam nie je bohabojnosť, nie je tam láska k pravde, je tam to, že oni sami si vyberú, čo bude pravda a čo nebude pravda. A viete, čo by bolo prvé? Že tento text písme ani neexistuje. Proste to neexistuje, pretože Pavel to je tak kultúrny, kontroverzný človek, nie? Ja som to počul žiaľ, možno v inej pasáži, že proste to ani poriadne neexistuje, čo tam Pavel píše. A ja ti chcem povedať, že celé písmo je Bohom vdýchnuté. A je určené na učenie, pozbudzovanie a formovanie. Amen. A tak ďalej. Celé.
Čiže to je, ako rozpoznať tento kvás, to je, že na dobré hovoria zle a na zle hovoria dobré. To, čím sa chválite, nie je dobré. Ďalšia vec, ktorú v tomto vidíme, je, že vydávajú to, svoj životný štýl ako akúsi normu, ako akýsi štandard v cirkvi. Pavel to tu úplne odstraňuje a viete, čo hovorí? A to vidíme vo verši. Dobre si to pozri, ak je to pre teba ťažko počúvateľné, možno naozaj ti hrozí riziko tohto kvasu. Mojou túžbou, aj to, čo som sa tu modlil včera a dosť dlho som sa za to modlil, je, aby ti Boh dal šupiny z očí preč, aby si videl riziko tohto kvasu a bol si uchránený od tohto kvasu. Aby si bol nekvaseným chlebom v Kristovi, pretože Kristus zomrel za tvoje hriechy a ty už nežiješ, ale žije On v tebe. Prakticky On bol obetovaný za to, aby si už nežil vo svojich starých veciach. Pavel to tu nazýva ako zbožnosť alebo slavením sviatkov starým kvasom. Aby si už nežil svojim starým životným spôsobom. A tu sa treba pozrieť, že... A teraz mi to... Verš 9. V liste som vám napísal, aby ste sa nestýkali so smilníkmi. A teraz počúvaj, čo Pavel hovorí veľmi pozorne. Nie však vôbec so smilníkmi tohto sveta. Či zlakoncami, vydieračmi a modloslužobníkmi. Veď to by ste museli odísť. Chcel som vám napísať, aby ste sa nestýkali s takými, a teraz počúvaj, ktorý sa nazýva bratom, no pritom je smilník a celé toto vymenoval. Pavel jasne hovorí a hovorí, pretože nemôžete odísť z tohto sveta, pretože to by ste museli odísť z tohto sveta, verš 10. Čiže Pavel hovorí, že sa netýka sveta. Pozor, pretože nám hrozí náboženstvo. Že proste prídeme, my vyjdeme na ulicu a povieme ľuďom, že počúvaj, ty žiješ na divoko, tak ty si smilník. A smilník bude v pekle. Toto není láska, toto není to, k čomu nás Boh povolal. Amen? My sa nemôžeme diviť, že tma je tma. Neriešme tam tmu, tam prinášajme Krista, svetlo a Ježiš tam dá kvas, ktorý nakvasí v ich živote. Amen? A oni sa obrátia a potom im dá pochopiť, že majú byť v manželstve a potom ich posvetí. Amen? Lebo to je Božia vola. Toto není to, čo Pavel hovorí, ale Pavel hovorí, ak, počúvaj, ak nechceš, aby zničil liberalizmus tvoj život, tak prosím ťa, rozsuď človeka, ktorý hovorí, ja som tvoj bráče, ja mám veľké duchovné dary, ale, ktorý sa nazýva bratom, verš 11, no pritom je smilník, je lakomec, modloslužobník, rúhač, opilec, s takými ani len nedávajte. A ak tento kvás nemá padať do tvojho vnútra, tak to není, že sa vyhýbaš, to je, že s ním neješ. To je metafora. Nie si s ním blízko. A Pavel tu rieši a hovorí, áno, na záchranu týchto ľudí im najskôr musíme povedať a musíme sa oddeliť od nich, ale teraz na záchranu tvojho života. Prečo? Nevieš azda, že trochu kvasu prekvasí celé cesty? Prečo by som mal súdiť tých, čo sú mimo nás? Nesúdim varých tých, čo sú vo vnútri. Tých však, čo sú mimo, bude súdiť Boh. Odstráňte zlého spomedzi seba. Inými slovami, dá sa toho súdiť. To nie je pravda, že nesúdiť. Rozsúď. To sa dá rozsúdiť. Nesúď tých, čo sú mimo. Veď tých bude súdiť Boh. Ale ak niekto hovorí a dáva to teraz pozor, a teraz musí toto veľmi odznieť a dávaj pozor, to nie sú ľudia, ktorí činia pokánie, ktorých túžba je len posvetiť sa. To sú ľudia, ktorí sa chvália a nepočúvajú Pavla a hovoria, čo ty, Pavel, nám tu budeš rozprávať. Z kontextu Korintianom. Však my máme charizmy, my máme toho veľa.
My sme štandard kresťanstva. To nie sú rmútiaci ľudia, pretože Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. To nie sú ľudia, ktorí činia pokáne, priatelia. A ja tomu rozumiem, lebo všetci sme závislí na kvase Božieho kráľovstva. Amen. Vy v nás rastú. A to sú ľudia, ktorí dajú to za normu. Smilný? No a čo? Ale ty hráš chvála. No a to je v poriadku. Ale ty aj smilný, ale to je v poriadku. Ale Pán mi dal dar brnkať na gitare. Ale to... No ale to v cirkvi nemôžeme povedať, že? Nie, na tomto mieste to musíme hovoriť. Amen. Musíme to hovoriť. A niekedy je to také smiešné, že na pupku hrám ja na gitare a pýtate sa, že prečo zase Rasťo. Pretože posvetenie funguje a my ho budeme chrániť a budeme volať, Páne, nech tvoj kvas Božieho kráľovstva tu kvasi, jedine on. Dajte pozor pri ľuďoch, ktorí to dávajú za normu. To nie je dobrý kvas. To je zlý kvas. A chcem ti len, to zakončím toto celé. Títo ľudia, Ježiš povie, to sú ľudia, ktorí to dali za normu. Tu je tvoj život. A pýta sa teba, Pavel, ale verím, že Boh skrze Božie slovo. A ty nevieš, Rasťo, že kvas nakvasí celé cesto? Odstráň starý kvas. Tam je. Odstráňte starý kvas. A buď nekvaseným chlebom čistoty. A inými slovami, ako to hovorí, odstráňte zlého spomedzi seba. A hovorí, tých, čo sú vonku, tých nesúď. To by ste sa museli vyrvať z tohto sveta. Tam máte byť solou a svetlo. Ale ten, ktorý sa nazýva bratom, o nich ti hovorím, aby jeho kvas nenakvasil tvoj život. Prečo? Lebo aj ty skončíš ako ten brat mimo. A tak to zhrniem na konci a poprosím chvály. Chválu spevku. A chcem to tak zhrnúť a povedať, že kvás vždycky nakvasí. Vždy nakvasí. Kto môže hovoriť do tvojho života? Čo môže kvasiť v tvojom živote? Je to Božie kráľovstvo? Je to moc evanjelia? Alebo je to kvas spochybnenia Božích skutkov? Kvas náboženstva? Alebo je to kvas toho, že nebudeme tu sa snažiť posvetiť, čo teda? Že máme duchovné dary, tak o čom tu teraz rozprávame? To je posledný kvás. Kvás brata, ktorý by sa mal rmútiť, pretože také smilstvo nie je ani vo svete. A chcem, aby tu zazneli také dve veci. Je normálne zápasiť. Je normálne, Pavel to povedal, že som sa sprotivil až do krvi. To je normálne. Posvetenie je proces. Ale to, čo nikdy nesmieme stratiť na tomto mieste. Lebo to je Boží kvás posvetenie. To, čo nesmieme stratiť na tomto mieste, je túžba po posvetení. To nesmieme stratiť. Pretože sme zlyhali. Pretože potom nemôže kvasiť Božie kráľovstvo v našich srdciach. Lebo my sa nevieme posvetiť. To je človeku nemožné. My to nevieme. On nás môže posvetiť. A to jeho kvás v nás, skrze Krista, skrze baránka, ktorý bol obetovaný. Nás má rás. On nás posvetil raz a navždy. A preto tu Pavel hovorí o tom nekvasenom chlebe, lebo raz a navždy v ňom sme posvetení. Chceme sa posvecovať, chceme sa meniť. Božia vôľa je naše posvetenie. Chceme sa meniť na Krista. Túto klímu nesmieme stratiť. A každý, ktorý hovorí, že toto je zbytočná otázka, poďme slúžiť, ale toto nebudem riešiť, nech nemá táto myšlienka, tento kvas priestor. Nie. Ani modernosť není viac ako posvetenie. Ani proste služba nie je viac ako posvetenie. Nič nie je viac ako to, že sa túžime na Krista podobať viac. Nič nemôže byť viac. Amen? Nič. A možno budú chodiť ľudia, ktorí vás budú pozývať na kávy, kofoly a budú s vami chcieť stolovať, ak je to brat, ktorý naozaj sa vydáva za štandard. Nechod s ním na kávu.
lebo rozsúdiť vieš. Tých, čo sú vonku, nerieš. Tých, čo prichádzajú do kontaktu s tebou, tých môžeš riešiť. Amen. Prečo? Aby tvoj život takisto nezakvasil. Dobre, tak môžeme povstať a poďme sa modliť v tomto celom aby, za dve veci, aby nás Boh ochránil a zároveň, aby kvás Božieho kráľovstva v nás rástol. Normálne, aby kvás, aby tá túžba po posvetení, túžba premieňať sa na ňo, v nás vyrástla ako mocný strom z horčičného zrna. A aby naozaj vtáky mohli nachádzať útočisko v korunách stromu. Dajme takých 30 sekúnd modlite. Možno ti Pán Boh hovorí, aký starý kvás máš odstrániť. Ja ti chcem povedať, že to je niečo, na čo nemusíš čakať, že ťa osvieti. Jednoducho odstráňte starý kvás. Tam je, že odstráňte zlého spomedzi seba. Odstráň tie príležitosti, kde tí ľudia môžu hovoriť, alebo tí farizeji sa, že môže padať tento kvás do tvojho života. Zaštopli to, to je tvoja úloha, keď ti to Boh zjaví. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti za to, že Tvoje kráľovstvo nás môže kvasiť a môže nakvasiť všetko, Pane, v našich životoch, každú oblasť. Tak ja sa modlím v mene Ježiša Krista, aby tento zbor bol takým nakvaseným cestom, Pane. Aby každá oblasť tohto zboru, každý človek v tomto zbore a nielen v tomto zbore mohol byť dotknutý Tvojim kráľovstvom. Mohol byť oslobodený, aby prišlo Božie kráľovstvo v moci, Pane Ježišu. Aby bolo zrejme, že Ty si Pán pánov a kráľ kráľov, Pane. Modlím sa, aby si odstránil v našich životoch staré kvasy. Aby sme neslávili sviatky, aby sme neslávili, Pane Ježišu, aby sme sa nemodlili, aby sme ťa nehľadali, aby sme nemali bohoslužby starými spôsobmi života, Pane. Ale aby sme tým novým, tou túžbou po Tebe a po premene na Teba, na Tvoj charakter, ťa hľadali, Pane, a nachádzali. Nech príde Tvoja sláva do našich životov. Nech príde, Pane Ježišu, Tvoja odpoveď. Nech príde Tvoja transformácia. Nech príde Tvoja premena, Pane. Nech príde, my sa Ti odovzdávame, Pane, a túžime, aby si v nás zarodil, Pane. Aby v nás zarodil, Pane Ježišu, Tvoj charakter, Tvoja zmena, Pane Ježišu. Tvoje slovo nech v nás kvitne, Pane. Nech naozaj, Pane, sme v Tebe posvetení a nech prinášame Tebe slávu vo všetkom, čo budeme robiť. Vo všetkom, kým sme a čím sme.